storočie. Napriek všetkým ľudským zásadám je otroctvo s ľuďmi stále realitou. Krajiny sa pretiehajú nielen v kolonizácii a vynálezoch, ale aj v iných, pre svet dôležitých veciach. Vaše veličenstvo. Spomínate si, ako s tým onem na rieku, že by ste rád vedeli, čo sa deje v našich krajinách susedských. Hľadala tu hľadte, zhotovil som zoznam aktivity týchto krajín. Tam americký vzdelávač, nejaký Silvár zhotovil prvý párny stroj s rotačným pohybom. Ani v Nemecku nezaostávajú. Tam už funguje prvá knihustelať na svete, o Francúzoch ani nehovorí. Tí už majú sa vlastný počítačový stroj. Vaše veličenstvo, nechcem vás zarmúžiť, ale nemôžeme takto fungovať ďalej. A my musíme byť v niečom prvý. Zrušil od niečo otroctvo? Nie, vaše veličenstvo. Zrušilo ja. Si tým istý? Bude to veľká strata? Áno, som. Ako myslíte, veličenstvo? Vy ste teda hlavička. Po oslobodení otrokov sa mohol mladý Ronaldo konečne venovať tomu, čo miloval. Jediným problémom bolo, že mu to nešlo. Sťa strela osudu z neznáma trafila ho lopta. Či tomu už veríte alebo nie, od toho momentu mu futbal šiel ako po masle. Odvtedy vyhrával zápas za zápasom, turnaj za turnajom. A zamilovával sa do seba čoraz viac. Známy moreplavec Fernando Magalhães našiel v zbranej poster už svetu známeho Ronalda. Bola to láska na prvý pohľad. Preto, keď ho poprvýkrát videl naživo, kroky ho ihneď viedli k Ronaldovi. Čau, nešiel by si so mnou na cestu do sveta? A tak sa vybral Ronaldo s Fernandom na dobrodružnú cestu po mori v nemorí. Hneď v prvý deň naučil Fernando Ronalda písať denník. Aj hľa, toť pár ukážok z jeho zážitkov. Deň prvý. Dnes si začínam písať svoj vlastný námornícky denník. Predo mnou sa rozprestiera šíry oceán, sťa futbalové ihrisko. V pravej uličke vidím v útoku blížiacu sa búrku. 7. augusta. Po nekonečných zápasoch s vlnami oceánu sa nám podarilo preraziť obranu vln a kľúčkujúc medzi nimi sme konečne uvideli Fernando. Fernando mi oznámil, že sme dorazili do Ameriky. 9. augusta. Raziac si cestu lesom na nás vyskočili divní mužičci s opevnými hlavami a ja som sa len uistil v tom, že som fakt rokusol. Mužičci však boli priateľskí. Večer nás pozvali k posedeniu okolo ohňa. V kruhovej formácii sme si podávali tzv. Ašmalák, teda fajku mieru. To mal bol pre celý kmeň a nie len pre vás dvoch. Čo? To, čo vidím ja? Stále sa pladíme, ani už nestíham počítať, koľko krajín sme prešli a čo sme videli. Blížime sa však k novému územiu, ktoré je pokryté veľkou zeleňou, ktorá by sa nezmestila na všetky futbalové ihriská, na ktorých som kedy bola. Pred zakotvením som bol napätý ako pred rozhodujúcou penaltou na finále majstrovstiev sveta. 24. novembra. Na ostrove zvanom Filipíny sme zakotvili neskoro v noci. Preto sme prespali na lodi, ale hneď ráno sme sa vybrali objavovať krásy a kultúru nového teritória,
ktoré bolo pre nás neznáme. Narazili sme na obyvateľov, ktorí bývali veľmi zaujímavým spôsobom života. Vzali nás do svojich domov a zoznámili so svojím šamanom. Ten nám ponúkol tradičné jedlo domorodcov. Čo je to jedlo? Jedlo vo starej mame už bola príliš stará, na nič nebola použitá, tak najviac bola použitá. To sú kanibáli! Nechaj ma tu, ja tu zostávam! 26. november. Prezentami bolo síce veľmi ľúto, ale nechcel som riskovať, že ma dolavia. Také krásne telo, ako je moje, veď sa nemôže byť znetvorené. Po vyčerpávajúcej plavbe oceánu sprevádzanej viacerými hrôzami, ako napríklad kruhami pod očami, znetvorujúcimi moju nádhernú tvár, som dorazil do európskych končín. Akurát včas na majstrovstvá Európy. Nebol som síce v najlepšej forme, ale po zakrytí kruhov pod očami som vedel, že mám na to. Zúčastnil som sa. Po viacnásobných výhrach som sa prebojoval do finále. Do Portugalska som sa už vrátil ako správny šampión. V rámci svadobnej tradície si teraz môžete navzájom odkusnúť prst.